Hej? Vypneme ho? No dobre, vypneme, povedz. Čaute babka, Ivanka a všetci naši príbuzní. Povedz čaute, my vás máme rádi. Hejže, Milanko vás má rád. Povedz pošli pusu. Jaj, Milanko, pada. No poď. No vypneme autičko, hej? No povedz čaute, povedz bye. No povedz bajky. Bye. Nepovieš bajky? No zakývaj bajky. Povedz bye. Ako sa máte? Bye, povedz. No kde si sa vybral? Kde si sa vybral, balážik? Kde ideš? Kam ideš? Kam ideš? Kam ty ideš, beťarisko? Kam ty ideš, beťarisko? Čo tam máš? Čo to tam máš? Ba? Milaník. Ahoj. Kde je autičko? Kde je? Pozri, kde je autičko? To je autičko. Bum! Povedz autičko. No povedz, už ideme na papaca, lebo... A ja? No čo? Povedz čaute. Povedz bye. Povedz bye. No za chvíľku nám utečieš nám. A? Utekol nám? Utekol z väzenia. Podarilo sa ti dostať z väzenia? Kde ideš? Kam ideš? A? Kam ideš? Ja? Tam sa ďaleko nedostaneš. No čo? Ocko ide do kuchyne, čau. Čau. Bye. Kam ideš ty? Kam ide? Johnny, kam ideš? Milánko nám tu chodí hore dole, no čo? Kam ide? Aj, ty si rýchlik. Povedz, ja som rýchlik. No povedz, čau, už ideme, hejže. Ideme papať? Dáme kuriatko? No, máme kuriatko dneska, to je zemiaček. Nie zemiačiky, hejže. Ham, povedz bude. Ham. No povedz, čaute. Povedz, bye. OK, ja idem, ahoj, bye. Ja idem preč, čau. Milanko, kde si? Kde si? Ty sa tu schováš? No, ideme už, poď. Poď, čaute, babi. Poď, čaute. No čo? Aj. Kam ideš? Kam si sa vybral? A? Pračka, otvor dvere, no ideš prať, povedz, idem prať. Čo naperem? Čo popereš? No poď, zavrieme pračku. Ťuka. Zavreli sme pračku, ber. No pozapínaj gombiky.
Pozabieraj gombičky, ťuk, ťuk, ťuk. No, zavretá už je, už neotvoríš. Treba gombiky teraz sa pozerať. Nie, mamka to podčistila, to by si to by nám dala po ušoch, keby sme... Nie, toto nemôžeš tam, nemôžeš ísť. Nie. No. Nejdeš tam, nie. No dobre. No podúbkaj si s nožkou, dúbni si s nožkou. No zavri dvere. No poradne zavri dvere, no čo to je za robota takú na polovicu? Zavri, bum. No choď a zavri. Čop. No musíš tam zatlačiť. Nie, to sú otvorené dvere, to sa nepočíta, počúvaj ma. Milanko, toto je taká na polovicu robota. Nie, to zamknuté je. No musíš naspäť a zavrieť dvere, poriadne zavrieť dvere. No poriadne, bum. Kam to ideš? Kam? Do kolečka dokola? Do kolečka dokola. Poďme spať za chvíľu, hej? 12 hodín bude za chvíľku, povedz. Poďme chrápať. A tak nám tu Milanko pobehuje hore dole, kolo steny. Hejže, Milaník. Milaník. Kam ideš? Milaník. Čo to tu ocko má? Pozri, čo tu má ocko, piškotu? Piškotka. Piškotku dáme tu. Pozri, piškotka. Piškotečka. Mňam. Piškotka. Dan. No, poď. Dan. Šmíka za nám, Dan. No, poď. Dan. Piškotka! Keď nás mamko vidí, že ti dali na zem piškotkom na ušiach. Hejde, ham, nedáme ti, spapame. Dáme ti čistú piškotku, tu máš čistučku. Ham. Povedz babka Jarmilka, čo si mi piškotky poslala, sú výborné, treba ísť do obchodu a poďakovať im. A niekedy musia skontrolovať aj dátum výroby a predaja, hejže. Utekaj. No, utekaj, aj. A piškotku daj ockovi, ham. Miláčko sa rozdieli, hejže. Ham. No poď, ideme už do obývačky, poď. Hajde, poď, čaute, babi. Bye.